Vítajte v našom podcaste DSA. Deti nevedia chytiť, hodiť loptu. Toto je problém, nevedia preskakovať. Predstavte si, a možno aj ste, rodič predškoláka a blíži sa veľké rozhodnutie. Zapísať dieťa do školy. Možno sa teším, ale zároveň cítim možno nejakú neistotu. Je moje dieťa pripravené? Bude sa mu dariť? Nestratí sa v novom prostredí? Školská zrelosť nie je len o tom, či dieťa pozná písmenka a čísla. Je to nejaká komplexná súhra viacerých oblastí myslenia, možno sociálnych zručností, nejakej emocionálnej stability, jemnej aj hrubej motoriky. V dnešnom podcaste sa budeme rozprávať o tom, ako zistiť, či dieťa túto výbavu má, čo robiť, ak niektoré časti chýbajú a ako mu my, rodičia, môžeme pomôcť. Porozprávame s našou pani učiteľkou Jankou Klocovou, ktorá má dlhoročnú prax ako učiteľka na 1. stupni a práve ona každý rok vidí, čo môže spôsobovať nepripravenosť na školu, ako sa prejavuje u detí a aké výzvy prináša nielen im, ale aj rodičom a učiteľom. Janka, vítaj v podcaste Nepoučiteľná učiteľka. Dobrý deň, prajem. Janka, keď povieme školská zrelosť, čo si pod tým máme ako rodičia predstaviť? Je to určitá úroveň vývoja v rôznych oblastiach, ktoré sú potrebné pre úspešný nástup do školy. Ide vlastne o to, aby sme neprihliadali len na tú biologickú zrelosť organizmu, ale takisto aj na úroveň rozumovej, citovej a sociálnej spôsobilosti. A vieš mi presne povedať napríklad tak konkrétne, že keď ideme na tú sociálnu, tak čo to je? Čo sa týka tej sociálnej spôsobilosti, tak ono vlastne to ide ruka v ruke s tou emocionálnou spôsobilosťou. A vlastne v prvom rade tá emocionálna spôsobilosť znamená, že to dieťa dokáže jednak vyjadrovať svoje emócie, svoje pocity, ale dokáže sa aj ovládať. Čiže je to veľmi dôležité, si myslím, pretože pokiaľ dieťa zažije prípadne nejaký neúspech a je frustrované, tak vlastne, aby vedelo ovládať tie svoje emócie. Počkaj, čiže vyjadriť emocionálne svoje emócie nejak, myslíš slovne? Áno. Áno, čiže normálne rečou povedať. Čiže jednak aj povedať, ale jednak vlastne aj aby to dieťa nereagovalo nejak prílišne potom nejakou býtkou, hádkou alebo nejakým strkaním a takto. Že keď je frustrované a zase keď je šťastné, aby neskákalo len tak, ale povedalo som šťastný, zvládol som to a tak ďalej. To je. Takže toto je tiež dôležité. A čo sa týka tej sociálnej zrelosti a emocionálnej zrelosti, tak vlastne to dieťa musí byť schopné byť istý čas odlúčené od svojich rodičov, zvlášť od mamky a vydržať vlastne niekoľko hodín, podriadiť sa autorite pani učiteľke alebo pani vychovávateľke a takto. Toto je naozaj veľmi dôležité a u niektorých detí to býva dosť častým problémom. Aj v takom predškolskom veku? Áno, dokonca aj v 1. ročníku ešte riešime takéto veci. Záleží tam v podstate pri tej sociálnej väzbe aj ako sa správa ku svojim spolužiakom, dajme tomu, v tom predškolskom veku v škôlke? Určite áno. A myslím si, že dieťa si berie hlavne vzory z rodiny, z toho rodinného prostredia a následne vlastne podľa toho sa správa a reaguje aj podľa toho. Takže určite áno. Veľa rodičov si myslí, že ak dieťa v predškolskom veku už pozná všetky písmenka, vie napočítať do 10 a že si myslia, že je pripravené, že toto tak stačí. Je to naozaj tak, alebo čo by malo všetko ovládať to dieťa pred nástupom školy? Keď už berieme do úvahy, že tú sociálnu aj emocionálnu stránku má na nejakej takej tej úrovni zvládnuté. A teraz poďme na túto zručnosť. No, tak nemyslím si, že je pravda, že dieťa, ktoré vie narátať do 100, musí byť automaticky pripravené vlastne na vstup do školy. Pretože pokiaľ nemá rozvinutú tú emocionálnu a sociálnu úroveň, tak jednoducho nemusí to takto byť. Hej. Ale čo sa týka tých rozumových schopností, alebo tej samotnej psychickej zrelosti, tak tam vlastne tá psychická zrelosť obsahuje tie rozumové schopnosti a tam vlastne sa to delí na také tie jednotlivé zložky.
tak môžeme si to tak v skratke rozobrať. Kľudne. Tak napríklad, čo sa týka tej grafomotoriky, tak tam vlastne je veľmi dôležité, aby to dieťa dokázalo hlavne správne držať písaciu potrebu, čo rodičia často zanedbávajú a myslia si, že sa to naučí v škole. Nie. Hneď ako dieťa začne držať cerúzu, písaciu potrebu, proste upozorňovať, pokiaľ to nie je správne. Ďalej vlastne dôležité je, či dieťa dokáže nakresliť nejakú postavu a či tá kresba nie je nejaká roztrasená napríklad. Dobre, a základom toho, ako má tá postava vyzerať, je čo? Aby vieš, lebo mne napríklad nakreslilo by mi dieťa nejakú postavičku a ja sa teším, lebo je pekná, ale ty napríklad ako odborník povie, že tak toto nie. Tak hlavne by mala mať také tie základné časti, ako je hlava, krk, trúb, končatiny a samozrejme deti prikresľujú aj prsty. No a potom vlastne samozrejme oči, nos, no tak nos nemusí byť, ale môže ústa, vlasy, uši. Hej? Čiže zamerať sa aj na tie také detaily, ktoré tá je tam taký predpoklad vlastne, že ten krk je taký ten znak, že už tá postava má naozaj všetko, lebo väčšinou deti kreslia postavičku bez krku a už keď je tam ten krk, tak už sa predpokladá, že už je to dobré. Dobre. Takže to je, čo sa týka tej grafomotoriky. No a vlastne, čo sa týka vnímania, tak to dieťa by malo poznať základné farby, geometrické tvary, malo by ich vedieť aj vymenovať, pomenovať, takisto vymenovať nejaké veci, predmety na zadanú hlásku napríklad. Malo by vedieť svoje meno, priezvisko, adresu, častokrát deti nevedia ani v prvom ročníku toto. Takisto ovládať nejaké piesne, riekanky, malo by poznať nejaké tie časové také údaje ako včera, dnes, zajtra. A čo sa týka tej priestorovej orientácie, tak vľavo, vpravo, hore, dole a to sú vlastne také tie základy. A čo sa týka tej hrubej motoriky, tak tam vlastne dosť absentuje tá, by som povedala, že také tie základy práca napríklad s loptou. Deti nevedia chytiť, hodiť loptu. Toto je problém, nevedia preskakovať, skákať. Čiže aj toto je veľmi dôležité. Samozrejme, my tu netestujeme tú hrubú motoriku až tak na tom testovaní, ale je to naozaj tiež veľmi dôležité. Čo sa týka rečí, tak tam by som hlavne upozornila na tú správnu výslovnosť jednotlivých hlások, lebo dosť rodičov to zanedbáva. A potom vlastne oni sa uspokoja s tým, že veď nastúpi do školy, tak nejak sa to naučí. Ešte je malý, malá. Nie je to pravda. Ja si myslím, že do tých 5 rokov, pokiaľ sa tá reč neupraví, tak jednoducho ja ako rodič musím vyhľadať toho odborníka a musím s tým dieťaťom trénovať aj doma, aj keď sa mi nechce. Jednoducho musím, lebo potom môže prísť nejaký problém v škole, že zle vyslovím to slovo, automaticky ho zle napíšem. To znamená, to ide ruka v ruke s týmto. Čiže toto je určite potrebné riešiť. Čiže apelujeme na všetkých rodičov detí, ktoré majú nejaký rečový problém a už dosiahli 5 rokov svojho života, je najvyšší čas ísť za logopédom a trénovať. Oni aj chodia, rodičia, viem, že chodia, len potom sa deti priznajú, že ja doma netrénujem, necvičím. Alebo sú takí benevolentnejší v tomto a nemyslím si, že to je dobre pre tie deti. Takže celá logopédia je, prepáč, že ti skáčem do reči, celá logopédia je vlastne o tom, že logopéd niečo nastaví, nejaké tie cvičenia a pokiaľ sa doma necvičí, tak nikto neurobí zázraky. Presne tak. Dobre, a napríklad v takej pamäti musí mať nejakú takú tú, zapamätať si niečo? Áno, dieťa by malo vedieť v podstate porozprávať dej nejakej prečítanej rozprávky alebo to, čo zažilo trebárs za deň a malo by dokázať rozprávať v súvislých vetách. Predpokladáme, že tie vety majú nejak 5-6 slov, aby to neboli len také, že jednoslovné vety a aby aj tá dejová línia nejako sedela. Nie, že to dieťa bude nejako preskakovať, ale jednoducho už by malo to dieťa ovládať aj takéto niečo. Fíha. Dobre. A keď dieťa komunikuje, išla červená čiapočka a stretla vlka. Potom mu dala
jesť. Čiže také tie veci a chceme. To slovo potom, áno, je veľmi časté a potom, dlho sa ho zbavujeme. Tamto, áno. Je to tak, áno. Ale je to stále dobre. Je to dieťa rozumie tej dejovej linii, tak je to fajn. Aj keď si pomáha tými pomocnými slovami. Áno, je to taká barlička, áno, to slovo také, áno, potom. Ešte by som chcela dodať, že veľmi dôležitá je aj pozornosť. To znamená, že to dieťa v tom prvom ročníku by malo vydržať, vlastne dávať pozor nejakých tých 10-15 minút a ono sa vlastne postupne tá doba tej pozornosti predĺžuje. Čiže tak. Dobre, a teraz skúsme možno povedať rodičom, vieme, čo sú tie také základné vlastnosti alebo tej školskej zrelosti, čo by mal ten predškolák v podstate zvládať a mať. No a skúsme povedať, že aké sú najčastejšie signály, ktoré môžu naznačovať, že dieťa ešte nie je úplne pripravené. Aké sú tie signály? Tak hlavne je to tá citová naviazanosť na rodiča, že jednoducho to dieťa nie je schopné v podstate bez prítomnosti rodiča, zvlášť matky, vydržať ani chvíľu. Niektoré deti naozaj pláču, až naozaj je to veľký pláč, sú bojazlivé. Čiže toto je ten prvý taký signál, by som povedala. A potom deti, ktoré majú nesprávnu výslovnosť, je to tam nedobré. Dieťa, ktoré je veľmi živé, hravé a nevydrží jednoducho obsedieť. Máme aj takéto deti. A teraz, každé jedno dieťa v predškolskom veku ide ako keby na psychologické vyšetrenie, že prídu pani psychologičky, urobia s nimi tie testy školskej zrelosti a dajú posudok, že teda áno alebo nie, alebo v čom sa treba zlepšiť a tak ďalej. Je veľa rodičov, alebo náš zákon je taký, že keď si proste raz rodič povie, že podľa neho je zrelé a treba ísť do školy, tak ide do tej školy. To vyšetrenie u psychológa pred nástupom do školy nie je povinné. Je to na báze dobrovoľnosti a vlastne aj keď psychológ dá nejaké odporúčanie, treba sa dá odklad školskej dochádzky, tak rodič je ten, kto sa definitívne rozhodne. Ale je to naozaj individuálne, závisí to v podstate od tých vrodených vôľ toho dieťaťa. Ťažko povedať. Niekoho sa to ešte môže dotrénovať, ale u niekoho nie. Ako začať riešiť otázku celej tej školskej zrelosti svojho dieťaťa? No ja si myslím, že taký dobrý základ je už od narodenia. Tam spočíva podľa mňa celé toto. Pokiaľ je dieťa fyzicky zdravé a ja sa dieťaťu venujem od mala, čítam mu, rozprávam sa s ním, hrám sa s ním, dám mu proste kaďaké pomôcky, hráčky, zažije so mnou rôzne situácie, proste už tam mám vyhraté. Len jednoducho sa tým deťom venovať. Určite áno. Dobre. A teraz hovoríš o tom, dobre, venovať sa. Samozrejme, niekedy to ide až do extrémov, že sa venujeme až veľmi. No a potom tá emocionálna stránka odpútania sa od mamky, od ocka. Čo s tým potom, keď vieš? Myslím si, že dá sa to trošku natrénovať, aj keď ja som také niečo nikdy nezažila pri svojich deťoch doma, chvála Bohu, musím poklopkať, ale dá sa to natrénovať určite. Nechám dieťa 5 minút napríklad u bábky, alebo u susedy, u kamarátky. Áno. To je ten tréning tej emocionálnej. A trošku vlastne nejako natrénovať. A myslím, že aj keď dieťa dávame do škôlky, tak my mamky sme také akože, možno ani nie tie deti pláču, ale skôr my, mamky, máme s tým taký problém. A to dieťa to cíti. Hej? Že vlastne, že čo my prežívame. Takže toto určite dá sa to natrénovať, ale veľmi ťažko. Dobre. A keď hovoríš, že teda pripravujeme dieťa na tú školskú zrelosť vlastne už od narodenia, no dobre, tak skúsme povedať, aké aktivitky by si ty, okrem toho, že s ním čítame, rozprávame sa, zažívame nejaké tie veci, možno ho aj niekde, nechcem to povedať, že odkladáme, ale vytvárame mu tú sociálnu väzbu s niekým iným. Existujú nejaké, poďme už do toho teda vyššieho veku, existujú nejaké aktivity alebo hry cielené na tú školskú zrelosť? Určite áno. Je to kreslenie, je to maľovanie, výborné pre grafomotoriku ako takú, modelovanie z plastelíny, skladanie lega, puzzle, čiže trénujem tú priestorovú predstavivosť, trénujem trpezlivosť, trénujem pozornosť. Na tých kockách viem dieťaťu zadávať rôzne úlohy, použij 5
červených kociek, použij 3 zelené dieliky a keď ti odoberiem, koľko budeš mať. Čiže ja tak nenapadne dokážem vlastne vkladať tam aj také tie matematické nejaké úlohy. A takisto napríklad navliekanie koralikov, hranie sa s loptou, toto naozaj deťom veľmi chýba, švihadlo. A pri tom samotnom čítaní, aby som sa vrátila späť k tomu čítaniu, lebo to je výborná vec, dieťa dokáže vlastne na tom čítaní sa veľa naučiť. Takéto deti, ktorým rodičia čítajú od mala, majú perfektný všeobecný prehľad o všetkom, je to potom v škole vidieť. Ďalej majú výbornú výslovnosť, perfektnú slovnú zásobu, dokážu sa koncentrovať. A ja vlastne potom pri čítaní tej rozprávky môžem dávať otázky. Ktorá postava sa ti páčila? Ktorá bola dobrá? Ktorá bola zlá? A povedz mi, alebo prečítam príbeh do polovice a poviem, a čo myslíš, ako to bude pokračovať ďalej? Čiže naozaj dá sa tým čítaním všetko možné rozvinúť. Takže, A vieš, čo mne napadlo práve, že ja čítam svojim deťom, ale vždy pred spaním. No a väčšinou zaspia, vieš, takže ja už nemám možnosť sa ich opýtať. To sa mi nestalo. Tak hej. Väčšinou zaspia, takže už nemám s nimi pocit, nejakú interakciu na tom celom, ale ja zase, neviem, či to je dobré alebo nie, ale takto mám ja s mojimi deťmi, odjak živa, odkedy už vedia rozprávať, že aký malý deň, vždy si povieme pred čítaním, aký malý deň, čo urobili dobre, čo urobili zle. Takže toto je také nejaké zhodnotenie nášho dňa a tak ideme čítať, no a už sa s nimi teda nemám rozprávať, nemôžem, lebo zaspia, ale to čítanie je teda asi základ. Niektorí rodičia nečítajú, ale napríklad púšťajú tie rozprávky, vieš, zvukové. To je zlé? Nemyslím si, že je to zlé, ale stále lepšie ako nič, lebo máme veľa detí, ktorým rodičia nikdy nečítali rozprávky alebo príbehy. Ale aj keby to bolo prečítané, si myslím monotónne, predsa pre to dieťa to niečo znamená. Ja si myslím, že mámka sedí pri mne, ocko sedí pri mne, venuje mi svoj čas. Pre nich to znamená strašne veľa. Jasné, im nezáleží na tom. Že kto ako, len aby s nimi niekto bol. Áno, zo svojich aby rodičov. S nimi trávili čas vlastne. A stretla si sa už ty niekedy s nejaké mýty o školskej zrelosti, také, že ťa prekvapili, čo rodičia povedia, ale veď on už vie toto, tak proste musí ísť do školy, alebo čokoľvek, niečo také zaujímavé. Alebo čo ťa skôr tak prekvapilo, že pre pána Jana? No, myslím, že sme to už spomínali. Je to vlastne tá rečová váda, ktorú dieťa má a rodičia naozaj si myslia, že tá pani učiteľka v škole ich to doučí všetko. To isté s tým správnym uchopom cerúzy, ale to už je naozaj veľmi ťažko potom to dieťa odučiť a stále mu to pripomínať. Takže toto a potom možno skôr naopak, že aj keď dieťa nie je pripravené a rodič v podstate má aj ten psychologický posudok, ktorý neodporúča nástup do školy, tak si ten rodič povie, že ale veď ja ho dám, veď on to dobehne, alebo ona to dobehne. Takže môže a nemusí. Čiže tam by som naozaj už sa spoliehala na toho odborníka a nechala to na ňo. Keď raz povedal, že áno, ešte nie, tak áno. Ešte nie. Dobre, no a keď ti príde do triedy, máš napríklad prváčikov, príde ti do triedy také, alebo príde ich viac teda, detí, ktoré nie sú ešte na tom tak, ako by v podstate mali byť. Čo sa týka školskej zrelosti, tak mi povedz ty ako učiteľ. Je to pre teba problém? Je to pre teba navyše? Čo tam vlastne? Je to určite nejaká výzva. Nevidím to ako problém, skôr nejaká výzva, aby som si s tým poradila. A musím povedať, že naozaj vždy, keď mám prvákov, tak vždy sa niečo také stane. Vždy sa nájde niekto, kto ešte emocionálne nie je vyvinutý tak, ako by mal. A musíme sa to spoločne naučiť. A častým problémom je vlastne ten plač. Tie prvé dni, prvé týždne, kedy tie mamky túkivú cez okno a jednoducho čakajú, kým deti zájdu. Neviem, kto viac plače, či tie deti alebo mamky, ale no trvá to u niekoho dlhšie, u niekoho kratšie. Myslím si, že vždy je dobré v tomto prípade dôverovať pani učiteľke
A nie je dobré kývať tomu dieťaťu, ale rozlúčiť sa áno, ale hneď mamka, napäte sa otočiť a odchádzam. Samozrejme povedať, prídem vtedy a dodržaj to. Prípadne tomu dieťatku môžeme ešte pomôcť tým, že si môže zobrať nejakú hračku svoju z domu, aby vlastne sa cítilo tak bezpečnejšie. Takže toto je určite dobré. A vlastne čo sa týka nejakých takých grafomotorických zručností alebo tých rozumových schopností, tak vždy je dobrá tá spolupráca. Vždy. Rodič, dieťa a učiteľ. Tam jednoducho bez tej spolupráce to nejde. Nedá sa to jednoducho. Čiže musí byť tam tá spolupráca. To je vlastne aj v tej prvej príprave, tie prvé mesiace v škole. Je to dobrá príprava. Hej. A ty ako učiteľ prvákov potom komunikuješ s tými rodičmi? Áno. Tak stáva sa, že máme deti, ktoré pláču a mamky mi vypisujú, že ako dnes, tak pošlem fotku napríklad, pošleme, že a smejeme sa, tak sa tešíme potom, že nie je to až také strašné. A ešte som chcela povedať, že takéto deti vlastne často je ťažko posúdiť, či si vymýšľajú, alebo naozaj bolí ich brúško. Toto riešime neustále. A ťažko mne ako učiteľke je posúdiť, do akej miery to je závažné. Ale ja tak stále tak počkám, pozriem sa a smejeme sa, takže je to len takého psychického rázu a naozaj potom pol roku môžem povedať, že už sme sa niekam posunuli, lebo mám v triede takéto deti, takže sme sa už posunuli a je to určite lepšie. Prípadne ešte možno rodičia môžu pred nástupom do školy, pokiaľ vedia, že majú takéto dieťa, tak môžu napríklad zavolať pani riaditeľke, pánovi riaditeľovi a poprosiť ho, či si nemôžeme ísť pozrieť triedu, že kde bude chodiť, možno tam už bude aj pani učiteľka a takéto prvé vyťukávanie, že možno niekto má s týmto problém, takže vieme určite vyhovieť. Jasné. Dobre, že hovoríš, lebo môžeme rovno premostiť na tých zápisoch, ktoré sa v podstate dejú vždy v apríli. Tento rok to bude na všetkých našich DSAčkových školách od 1. apríla začnú zápisy. A tam práve príde na zápis aj to dieťa, aj s tým rodičom, vidí tú pani učiteľku prvýkrát, vidí tú školu, môže si ju teda prejsť, ale robí tam aj nejaké testy. Áno. Povedz mi viac o tých testoch. Podľa mňa vôbec rodičia netušia, keď idú na zápis do školy, ktorú si práve vybrali, že sa niečo také bude diať. Áno. Ja keby som nebola v školskom prostredí, netuším, že teda prídem s mojim dieťaťom a oni mi ho niekde zoberú, pani učiteľky, a budú s ním kresliť, písať, bude kresliť postavičku a tak ďalej. Neviem, čo všetko to obsahuje, to už povieš ty. Ale vôbec by som o tom nevedela. Prečo o tom nevieme my rodičia? No to som sa nad tým nikdy nezamýšľala, pretože tak ako si povedala, som tiež učiteľka a tým pádom mi to nikdy nenapadlo. Neviem, prečo to tak je. Asi niekde zlyháva komunikácia, možno smerom von. Možno aj z tej škôlky povedať, že pripravte sa na to, lebo zápis bude taký, neviem. Uvidíme, musíme sa viac na to pozrieť, že teda čo čaká vaše deti na zápise u nás. Alebo asi nie všetky školy majú zápisy tak, že robia aj nejaké testy. Nie. Toto asi tam zlyháva možno komunikácia, lebo kedysi sa robili, potom sa už nerobili, len sa prišlo, zapísalo. A teraz, neviem, či všetky školy už začínajú, ale naše DSAčkové školy teda majú tie zápisné testy, ako keby, aby sme vedeli, kde a ako priradiť. Tak mi skús o tom viac povedať. Tak v podstate takým prvým malým testom už je to samotné, ako si spomínala, že zoberiem dieťa od mamky preč a tam už vlastne ja vidím, že je tu dieťatko v pohode, alebo už sa obzerá za mamkou, už pláče. Čiže toto je už taký prvý ten znak tej emocionálnej, sociálnej zrelosti, ako bude reagovať, či to zvládne. Väčšinou to deti zvládajú úplne v poriadku. Jasné. No a potom na tom samotnom testovaní tak sa pýtame deti, že ako sa voláš, koľko máš rokov, kde bývaš. Zisťujeme vlastne nejaké také z matematickej predstavivosti, trebárs priradenie čísla k počtu predmetov, ďalej farby, geometrické tvary základné,
potom napríklad nakresliť postavu, zaspievať pesničku, povedať básničku. To už vlastne každá škola si vyberá svoje, prepísať nejaké písmenka, také jednoduchšie, prípadne deti dokážu už väčšinou napísať svoje meno. Takže vlastne vidíme tam uchop tej ceruzy, počujeme, či to dieťa má nejakú rečovú vadu a v podstate my za tých pár minút vieme tak zhodnotiť, že áno, toto dieťatko vyzerá, že je školsky zrelé, tu vidím nejaký problém, že niečo nie je v poriadku. A vy si to aj niekde zapisujete? Áno, my máme také tabuľky a tam si vlastne značíme, dáme si každá pani učiteľka už po svojom a vieme vlastne potom, že že tu sme si niečo poznačili, že tu niečo nesedí, alebo treba tomu rodičovi povedať, že ešte by ste mohli toto navštíviť logopéda alebo potrénovať a tak. Čiže to je v apríli a potom v septembri si zoberieš svoju tabuľku tých zapísaných detí, ktorí teda prešli celým tým a si to po prvých týždňoch zhodnotíš, že niekde kde sa posunuli? Alebo... Určite, áno. Hej, že takto to robíte. Robí sa to vlastne aj kvôli tomu, aby sa nestalo trebárs, že keď mám veľa dobrých detí v triede a naopak v tej druhej triede budú len takí tí slabší, tak vlastne aby sa to tak premiešalo. Čiže vlastne aj to je jeden z dôvodov. Čiže už pri zápise sa dejú také tieto veci. To je výborné. Povedala by si, že zápisy na našich školách sú takým zážitkom? Určite áno. Vždy sa každá škola snaží zaujať už na tom samotnom zápise, ponúknuť niečo z toho, čo je také najlepšie, najkrajšie, aby to nebolo pre deti len také nudné a aby mali z toho aj oni zažitok, aj vlastne, aby si tých žiačikov a rodičov trošku tak prilákali na svoju stranu, čiže áno. Jasné. Čiže aj tento rok budú zápisy. Nepovieme ešte, o čom to bude. Áno, ale vždy to má nejaký príbeh. Áno, čiže deti prídu do nejakého príbehu. Ak budú všetci pozerať sociálne siete všetkých našich základných škôl, to znamená súkromnej základnej školy DSA v Prešove, v Považskej Bystrici aj v Lučenci, budú presne vedieť, čo ich čaká za chvíľku. A všetkých čakáme 1.4. na zápisoch. Už sa na vás veľmi tešíme. Áno. Aj s pani učiteľkou Jankou sa už nevieme dočkať. Ešte by som chcela vlastne povedať, že aby sa tí rodičia nebáli. Lebo niekedy mám pocit, že tí rodičia to prežívajú viac ako tie deti. A tie deti to cítia na tých rodičoch a už keď vidia na rodičoch, že sa tí rodičia obávajú, tak oni si to tak vyhodnotia, že tak je tu niečo nebezpečné a ja sa tiež budem báť. Čiže nie, nejako ich tak, snažme sa byť pokojní, snažme sa ich nejako podporiť, povzbudiť a hlavne spolupracovať. Toto je naozaj dôležité, ja si myslím. A ešte by som chcela jednu vec. Pokiaľ ja ako rodič viem, že moje dieťa už vlastne v tom predškolskom veku, že už v materskej škôlke navštevovalo špeciálneho pedagóga. Vždy, prosím vás, povedzte pani učiteľke, pretože potom tá pani učiteľka prvé týždne, mesiace hľada chybu v sebe a vlastne častokrát sa to dozvie až oveľa neskôr, že je nejaký problém a predsa všetci chceme, aby to dieťatko napredovalo, aby sa tešilo do školy a aby bolo motivované. Takže naozaj spolupracovať a venovať sa deťom. Toto je naozaj dôležité. Super. Ďakujem veľmi pekne. Moja posledná otázka bola len, čo by si mohla dať rodičom len jednu poslednú radu pred zápisom alebo pred nástupom do školy a úplne si to zhodnotila. Takže ani ti ju nedávam, alebo si to zhodnotila úplne. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli. Veríme, že vám dnes naše rady pomohli lepšie pochopiť školskú zrelosť a pripraviť sa na túto etapu ešte lepšie. Ak sa vám podcast páčil, nezabudnite nás sledovať a už čoskoro vám prinesieme ďalšie zaujímavé témy. Tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde.